k narodeninám. A mne dneska píšu k narodeninám. 270 ľudí. Čau, čau. No, toto je Lily Instagram. Všetko najlepšie, prajem veľa zdravia, šťastia a lásky. Ľudia, ani jedna to nemá nič. Ani meniny, nič. Mne dneska písali už na Snap na Ahojky, narodky. hello, happy birthday! Lebo je Liliana, ale ja som Liliana. A oslavujem dátum úplne iný. Ajoj, hello. Aha, už. A mne už veľa prišlo. Lebo v bio mám Instagram. Šťaklíš, moja. Mňa to baví tam dávať. Ponožky Ďakujem mi daj za ruku. rúžičku. Sabinka, ďakujem za lajky. Ahoj, šikulky. Ako sa máte? Dobre sa máme. Ahojte, kočky. Ja ti posielam veľkú... Už si to. Veľkú slavu. Díky. No čo? Wow. Dobre cecky. Ahoj. Ďakujem za ružičky. Norko, ale akože... Chill. No ešte na privát, no tak tam sa nedostanete. Čaute, babi, hello. Na privát sa nedostanete, prepáč. Good morning. No a už sú tu takíto ľudia zase. No, Norko si dohonila už. Neposiela nič. Buď rada, máš do Teska many, tomu ver. Cerka, máš na Red Bull už? Čo som normálny? Chceš čo? No tak to určite žiadne Tesco, ideme tam do Meka, čo tomu ver, McDonald volá. Kamol, my by sme už mali ísť. Pomaly. A myslím si, že nám otvorí byt. 360. Vidíš fity takto. By som povedala. Lajky. Ďakujem za srdiečka. Ďakujem. Hi, hello. Lajky. Ďakujem za sledovanie. Olivia Rodrigo. Trik. Lenka si tu ešte. Ahojte, hello. Áno, tak napíš aj môj Instagram. Ech, to tu je také. Au. A Norko, druhý kolo. Olivia Rodrigo. More. 1, 2, 3, 4, 5 ma sledujú. Olivia Rodrigo.